moje rodné mesto Bardejov, áno. Tak ja som z Dlhej Luky, čo je mestská časť Bardejova. Ale Bardejov som vždycky vnímal tak, že teda mamka nám hovorila, že ideš do mesta, tak sa musíš poriadne obliecť. Takže Bardejov je fakt, že veľké mesto v tomto. Niekedy v roku 2019, myslím, že to bolo, tak som bol prizvaný k takej medzinárodnej súťaži plagátovej City of Bardejov, ktorá mala hovoriť o tom, že ako vnímame mesto Bardejov, ľudia zvnútra, ľudia zvonka. Rozmýšľal som, že čo vytvoriť, aký plagát, akú ilustráciu. Prvé, čo ma napadlo, bolo to, čo napadne asi každého, že máme tu parádne námestie, stavby, bašty, hradby, kostoly, krásnu prírodu okolo. Ale povedal som si, že toto asi každý spomenie. A toto aj najčastejšie ľudia hovoria, keď sa ich pýtaš, že ako oni majú Bardejov. Ale chcel som spraviť niečo iné a vytvoril som plagát, ktorý som vytvoril z portrétov ľudí, ktorých poznám. A to bola moja odpoveď na to, že čo pre mňa znamená mesto Bardejov. Že sú to ľudia, ktorými tu žijem, trávim čas, ktorých poznám. Je to moja krásna, empatická manželka. Sú to moji kolegovia v práci. Sú to moji kamoši z občianskeho združenia, komunita okolo bašty. Sú to sestry, bratia z mojho cirkevného zboru. A to vlastne asi pre mňa tak najviac definuje to, že čo je pre mňa Bardejov. Ľudia a komunity, ktoré tu sú. A som tu rád, pretože som vďačný za prácu, ktorá ma baví, ktorú tu mám, za manželstvo, za tú kultúrnu obec a za cirkev, kde nejakým spôsobom môžem taktiež fungovať. Niekedy v období, keď vznikalo naše združenie Candelaber, tak niekoho napadlo taká definícia Bardejova, že Bardejov to je mesto neobmedzených možností. A to bolo niekedy pred nejakými 7-8 rokmi. Myslím, že to do istej miery platí stále dodnes. To, že sme tu tak trocha na periférii a mnoho vecí, ktoré vidíme v iných mestách, na iných miestach, tu nie sú alebo nie sú až tak rozvinuté. Takže ak máš nejakého kreatívneho ducha alebo chcenie, tak vieš tu niečo nové alebo podobné vytvoriť. A toto mňa na Bardejove láka, to také pionierské, že prídeš, zapichneš vlajku, niečo vytvoríš. To je veľmi pekné, taktiež tie komunity, ktoré tu povznikali. A myslím, že za tých posledných, dajme tomu, že 10 rokov sa to v tomto smere, takom tom kultúrnom, že ja to vnímam najmä na tej kultúrnej nejakej rovine, nejakom posunulo. Takže to je akoby tá krása mimo tých vonkajších pozlátok, ktoré tu máme, jasné. Negatíva. Vnímam rozdiel medzi slušnosťou a úslužnosťou. Slušnosť je veľmi dôležitá. Nazdávam sa, že najmä v tejto dobe, ktorá je dosť neslušná, vulgárna častokrát. A myslím, že každý človek si zaslúži slušný prístup a úctu ako človek. Ale úslužnosť vnímam ako niečo veľmi, veľmi negatívne. Čo asi nie je len spojené že s mestom Bardejov. A určite to je, že na celom Slovensku. Ale takéto paňkanie sa ľuďom, ktorí majú nejaký úrad. To sa mi strašne, strašne bridí a myslel som si, že to je len súčasť zmyšľaná možno nejakej staršej generácie, ale myslím, že sme sa toho ešte stále úplne nezbavili ani 30 rokov po revolúcii. Že ak má niekto nejaký úrad, či už to je pán doktor, alebo pán prevelebný farár, alebo nejaký úradník, alebo politik, tak mnoho ľudí tým ľuďom nevzdáva, že úctu, ktorú si zaslúžia, je ten ich úrad, ale mám pocit, že sa im pomaly až kláňajú tuna. A to si myslím, že veľmi deformuje verejný priestor. Alebo všetci títo ľudia, ktorí majú záslužnú činnosť, tak ju robia pre všetkých a neznamená to, že sú nejakí nadľudia. A to vnímam ako negatívum v našom meste, kde častokrát sa automaticky očakáva nejaké takéto poklonkovanie
a vďačnosť za veci, ktoré by mali byť samozrejme, ktoré vyplývajú z nejakej funkcie. Ja si odpoveď rozdelím do dvoch častí, jednu skôr takú pracovnú a jednu takú voľnočasovú organizačnú, alebo ako by som to nazval. Tá pracovná je to, že pracujem trochu ako architekt, najmä ako grafik. A viaže sa na to, ako ľudia vnímajú umenie, ktoré táto práca prináša. Myslím, že sa stále potrebujeme učiť aj v iných profesiách dôverovať odborníkom. A to, že ak niekto niečo študoval, alebo sa tomu venuje väčšinu svojho života, že asi o tom vie trošku viac, než ja, ktorý sa tomu venujem iba chvíľu, alebo potrebujem niečo postaviť, navrhnúť, nakresliť. Čiže tá prvá vec, čo sa týka budúcnosti kultúry a umenia aj v našom meste, je, že dôverujeme ľuďom, ktorí tú danú vec nejakým spôsobom robia a venujú jej aj svoj čas, aj sú v tom možno, že vzdelaní. Dajme možno trošku voľnejšie ruky. Samozrejme, že vždycky je to o tom, že my niečo vytvárame pre ľudí, ktorí to budú používať nejakým spôsobom, alebo sa z toho tešiť, takže tam musí byť nejaký dialog medzi autorom a medzi tým prijímateľom, ale zároveň aj nejaká dávka dôvery. Myslím si, že sa to mení, najmä na tom poli dizajnu a grafiky. Pri architektúre to je strašne zlé už roky. Ale čo sa týka toho dizajnu, tak vidím, že sa to posúva ďalej, aj čo sa týka ľudí, ktorí chodia na výstavy, aj čo sa týka knižného dizajnu, ktorý je na Slovensku veľmi, veľmi sa posúva ďalej a je veľmi pekný mnohokrát. Čo sa týka potom takých ako keby organizačných, tým, že sa venujem aj organizácii kultúrnych podujatí, tak tam si myslím, že veľa vecí je dobre rozbehnutých, aj dobre nastavených. Len by ich trebalo nejak ako keby vylepšovať a dotiahnuť trošku ďalej. Že tam som oveľa viac spokojnejší, tak ako som hovoril, že sa to tu veľa vecí zmenilo za posledné roky. Veľkým bonusom sú taktiež tie rôzne komunity, ktoré tu povznikali a ktoré si myslím, že už aj medzi sebou začínajú komunikovať, že už to nie je tak, ako to bolo možno pred pár rokmi, že kultúra len pre samých seba. No, ja mám veľmi rád sci-fi, takže si predstavím taký rok 2030. Keď hovoríš, že tak pozitívne hovorím, tak predstavujem si, že lúka pred dlhou lúkou je totálne zastavaná a halabala. Kopec na začiatku bardejovských kúpeľovaní nehovoriac, tam to bude riadne divoká výstavba. A s tým budú spojené zápchy ešte väčšie, než sú teraz, niekde pri Ase. A smerom na Bardejovskú novú ves. Tak to je taký trošku dystopický pohľad. Ale zároveň vidím v roku 2030 možno, že nejaké lepšie cyklochodníky po našom regióne. Možno taký väčší záujem ľudí o lokálnu turistiku, lokálny taký turizmus. Tu myslím, že aj teraz počas pandémie sme sa naučili chodiť skôr po našich kopcoch než niekde ďaleko. Vidím dostávanú a dokončenú baštu zvnútra, ktorá funguje ako komunitné centrum. Myslím si, že tá budúcnosť je do istej miery samozrejme na tej samospráve a na ľuďoch, ktorým je daný ten úrad a zodpovednosť to tu spravovať. Ale tá budúcnosť závisí do veľkej miery aj od nás, od občanov. A to si potrebujeme uvedomovať a nezabúdať na to, že náš svet nekončí za našim plotom. A to nevyhnutne neznamená, že každý má teraz kandidovať alebo organizovať nejaké podujatia alebo sa združovať alebo neviem čo všetko. To znamená, že sa zaujímam o suseda. A to znamená, že sa zaujímam o decka, ktoré sa bavia pod mojim oknom. To znamená, že budujem nejakú slušnosť, zodpovedný prístup, že si vážim a ctím ľudí, ktorí sú okolo mňa.
A toto je dôležité, aby sme na to mysleli, aby sme neboli uzatvorení len niekde v svojich veciach. Ja mám strašne rád Jana Langoša a on hovoril, že demokracia to nie je len prevzatie nejakých princípov, nejakých právnych noriem od niekiaľ, ale že pokiaľ sa nedostanú do tej akoby správnej polohy naše srdcia, naše zmyšľanie, náš vzťah k bližnému, že tu nikdy nebudeme mať fungujúcu demokraciu, fungujúci svet. Takže takto vnímam rok, napríklad ten 2030.